si najväčší problém právneho štátu. Aj takto zotrel budúci štvornásobný premiér Robert Fico vtedajšieho šéfa špecializovaného súdu Daniela Lipšica, ktorého zniesol pod čiernu zem. Výsledok: Robert Fico a jeho vláda koná. Úrad špeciálnej prokuratúry na čele s Lipšicom je už minulosťou a onedlho kauza Čurilovci ide pred súd. Pripomeňme si slova premiéra Roberta Fica, ktorý dorazil Daniela Lipšica priamo pred kamerami. Na Slovensku, ale najväčším problémom právneho štátu na Slovensku ste vy. Poprvé chcem povedať, že ste pravoplatne odsúdený páchateľ, čo je niečo nevídané vo svete, aby bol špeciálny prokurátor pravoplatne odsúdený zločinec. Po druhé, podvodom ste získali bezpečnostnú previerku. Dobre viete, že v tejto veci je vedené trestné stíhanie. Po tretie, ste politicky zaujatí, vy nenávidíte opozíciu, nesplňate absolútne žiadne predpoklady na výkon takéto funkcie. Pán Lipšic, vaši prokurátori na USP kryjú zločiny. A vy to veľmi dobre viete. Sú zverejňované nahrávky, prepisy, ktoré potvrdzujú, že vaši prokurátori, všetci, Repa, Šurek, Kysel, Hruška, Harkabus, môžem ich menovať jedného za druhým, vedia o špinavých zločinných metódach vyšetrovateľov Čurilovcov, ktorých tu na takýmto spôsobom obhajujete nielen vy, ale takto ich obhajuje aj prezidentka Slovenskej republiky pani Čaputová. Bude vyvinutá maximálna snaha tak na úrovni Národnej rady Slovenskej republiky, ale verím, že takto bude vyvinutá snaha aj v orgánoch činných trestnom konaní, aby ste s veľkou hanbou odišli z úradu špeciálnej prokuratúry, pretože vy ste najväčší problém Slovenskej republiky, pokiaľ ide o parametre právneho štátu. Pán Lipšic, spamätajte sa. To, čo robia vaši slávni vyšetrovatelia, to sú zločiny, ktoré si nedovolovali ani eštebáci, ani v komunisti v tých najlepších dobách. A hovorím z vlastných skúseností, a hovorím zo skúseností desiatok ľudí. Hlavným výsledkom vašej práce, pán Lipšic, je asi 17 rozhodnutí Ústavného súdu Slovenskej republiky, kde je konštatované, že práva obvinených boli hrubo porušené pod vašim priamym dozorom. Ste pravoplatne odsúdený zločinec, ktorý keď nemal ešte tento trestný čin na krku, tak chcel každého, kto zabije človeka na prechode, poslať do väzenia. Potom sa to stalo vám a urobili ste všetko preto, aby ste zostali na slobode. Chcel by som vidieť vašu odvahu a statočnosť, keby vám ráno niekto o 5. vykopol dvere, bez dôvodov vás zadržal, držal v špinavé celé policajného zaistenia neviem koľko hodín a potom posadil bez akýchkoľvek dôvodov na rok a pol do väzby. A po roku a pol by ste dostali rozhodnutie Ústavného súdu, že táto väzba bola nezákonná. Pán Lipšic, kryjete zločiny. Vy tu rozprávate o nejakých elitných vyšetrovateľoch, ktorí sú pripravení zapalovať svojim kolegom, vyšetrovateľom z týmu oblúk auta, kanistrami, prepichovať pneumatiky. Sú to ľudia, ktorí sú pripravení nainštalovať čierne GPS-ka. Sú to ľudia, ktorí otvorene hovoria, že treba nakopať pani Santusovú do P, a nechcem povedať všade kde. Vy hovoríte chlapské reči, nie. O všetkom tomto vaši krásni prokurátori, ako je Šurek, a budem ten mena hovoriť dookola, Repa, známy to synovec sudcu Najvyššieho súdu, pána Klimenta, či je to Kysel, či je to Harkabus, či je to Hruška a ďalší a ďalší. Viete o všetkých zločinoch, ktoré sa páchajú na úrovni NAKA. Pán Lipšic, vy ste sa nikdy nemali stať špeciálnym prokurátorom. Bohužiaľ, taká je pravda. Krutá, ale taká je. Prečo nevyšetrujete manažovanie úplatkov okolo nákupu systému Detika na ministerstve vnútra, keď ste boli ministrom vnútra? A o týchto úplatkoch priamo hovorí pán Imrece v rozhovore so Zurianom, kedy bol ešte vo výkone funkcie šéfa finančnej správy. Prečo nevyšetrujete 100-tisícový úplatok ministrovi vnútra Mikulcovi, o ktorom hovorí Imrece v rozhovore so Zurianom na nahrávke, konkrétna nahrávka, konkrétny hlas, konkrétny dôkaz, vrátanie vašich úplatkov, pán minister, keď ste nakupovali ten informačný systém. Samozrejme, lebo plníte úlohu Matoviča likvidovať opozíciu a nič iné. Pán Lipšic, vy nie ste špeciálny prokurátor. Vy ste jeden nenávistný politik. Vy ste tu dnes vyhlásili, pán Lipšic, že prečo sa my vlastne bojíme toho súdneho pojednávania? Lebo vy nepoznáte ani paragraf 3 zákona o prokuratúre, ktorý hovorí, že prokuratúra chráni práva a zákonom chránené záujmy fyzických osôb, právnických osôb a štátu. Prípravné konanie musí byť zákonné. Problém je v tom, že vaši vyšetrovatelia a vaši prokurátori spôsobili, že celé prípravné konanie v mnohých štádiách je nezákonné a vy od nás chcete, aby sme potom išli na súd po nezákonnom prípravnom konaní.
Pán Lipšic, kde sa stane na svete, povedzte mi, že sú rozhodnutia po prípravnom konaní, že obvinení ani nevedeli, proti čomu sa majú brániť, lebo tie obvinenia boli tak neurčité, vyfabulované a smiešne. Povedzte mi, kde sa takéto niečo môže stať. Takže, pán Lipšic, pôsobnosť a príslušnosť špeciálnej prokuratúry je často zakladaná umelo, a dobre to viete. A na tom spolupracujú vaši prokurátori s vyšetrovateľmi NAKA. Vymýšľajú si veci, aby sa veci dostali k vám, aby ste potom mohli navrhovať vysoké sadzby a terorizovať opozíciu. Pôjdete s hanbou z úradu špeciálnej prokuratúry za to, čo ste dorobili. Ja ste obyčajný zločine. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.